Vďaka podpore z fondu SKNIC budeme schopní našu inováciu, čo je Olympiáda kritického myslenia, taký inovatívny a kompetitívny nástroj učenia mediálnej gramotnosti a kritického myslenia študentov, budeme schopní to adaptovať na potreby základných škôl, teda konkrétne 2. stupňa základných škôl, to znamená metodicky pripraviť materiály, ktoré sú bežne prispôsobené stredoškolákom pre trošku mladšie publikum. Skúsime expandovať na vlastne veľké množstvo škôl do všetkých kútov Slovenska, nielen na elitné školy alebo tie najlepšie školy alebo školy z veľkých miest, ale skúsime vďaka tejto podpore sa dostať aj do regiónov alebo na menšie školy, ktoré nemajú napríklad až taký dobrý prístup k digitálnym technológiám. Takže toto sú také základné dva momenty, ktoré by sme vďaka podpore fondu chceli dosiahnuť.